Vítame vás pri relácii Október na Game. Milí spoložiaci, vítame vás v TV Game. Dobrý sa na našej škole uskutočnil misijný týždeň. Počas tohto misijného týždňa celá škola predávala koláče, pretože peniaze, ktoré sa vyzbierali, sme poslali deťom do Indie. Tejto aktivity sa zúčastnila aj naša trieda príjma A. Všetci sme sa veľmi snažili a spoločnými silami sme vyzberali vyše 80 eur. Ďakujeme všetkým za vaše úsilie a dúfame, že tieto peniaze pomôžu deťom v Indii. Ahoj! Gamáci, určite si spomínate na imatrikulácii našich nových študentov. Predstavili sa 1. A, 1. B a príma A. Všetci sa snažili predstaviť sa v dobrom svetle. Človek tam spadá malú nádej, iskry. Vidí prichádzať Ježiša. Spolu s anjelmi. Vie, že mu Ježiš pomôže. Odpadá nám diepis. Ale namiesto toho máme matiku. Si pripravili špeciálny program a veľmi potrápili našich študentov náročnými. Trošku si pohnite. Prvá mumia sa nám už rysuje. Iba hlava bude vidno. Dúfam, že ste sa zabavili. To je z našej reportáže všetko. Dovidenia! 27. októbra sa v učební slovenského jazyka a literatúry uskutočnilo čítanie antických báj, na ktorých sa zúčastnili triedy prima, sekunda, tercia a kvarta. Čo nám na to povie pani profesorka? Prečo ste sa rozhodli usporiadať túto akciu? Chceli sme pritiahnuť žiakov k čítaniu a chceli sme im zároveň predstaviť našu novú učebňu slovenského jazyka literatúry, ktorá je spojená aj s našou žiackou knižnicou, z ktorej si môžu žiaci požičiavať knihy a chceli by sme, aby si viac požičiavali, viac čítali, aby boli viac zapojení do tej práce. Prečo ste na spoločné čítanie vybrali práve mýty a báje?
pretože tieto mýty a báje stoja na začiatku celej literatúry. A ako ste spokojní s priebehom tohto podujatia? Myslím, že môžeme byť celkom spokojní, pretože boli tam aj vtipné momenty, bolo to také odľahčené. Zapojili sa tam žiaci s hereckými scénkami alebo s tvorbou prezentácie, pretože tieto veci vlastne tvoria taký základ vzdelania kultúrneho človeka. Myslím, že to žiakom niečo dalo a o to nám išlo. Ďakujeme pani profesorke Nádaskej. Ďakujeme, že ste si pozreli naše krátke video a vidíme sa na budúce.